Zdravím pánom nového videa, som Termix 2008 a dneska si ideme ohodnotiť Doda, pretože idem si zaspomínať na staré časy, ako to bolo moja prvá séria bola toto, takže máme tu Dodíka. Dodo má asi 4 kanály a Dodo je dosť fajn youtuber. Vytknul by som mu to, že strašne málo točí, ale že strašne málo. No inak by bol z neho dosť obrovský potenciál, mal by potenciál podľa mňa aj na všetkých kanáloch, aspoň na 500 000 odberateľov. A páči sa mi na ňom to, že točí aj let's playe, aj realita a Dodovi by som dal tak 8 z 10. OK, jak sa ti toto videjko páčilo, hoď like, odber a vidíme sa u ďalšieho videjka. Čus!